Libuše Šafránková. Maruška, povedz, ako nás ľúbiš. Ako statočná Maruška. Milujem vás ako soľ. Ako soľ, vravíš? Stráca mi z očí! Ktorá musí zachrániť prekliaté kráľovstvo. V celej krajine nie je soli. Aj svojho milovaného princa. S môjim životom môžeš naložiť ako chceš, ale dovol mi vyslobodiť princa. Tuhle počujete ľud. Soľ je nad zlato. Klasická rozprávka Soľ nad zlato na Troch kráľov o 17. na Jojke.